Do začiatku 24. zimných olympijských hier ostáva necelý týždeň a pri tejto príležitosti zorganizovalo gymnázium Milana Rastislava Štefánika besedu s olympijskou tematikou. Okrem toho je pre žiakov pripravená i zaujímavá výstava. Na výstave je vlastne spomenutá história, či od antických olympijských hier po novoveké, história celkovo vlastne vzniku novodobých olympijských hier, Slovenského olympijského výboru. A ako som už spomínal, že podarilo sa nám zohnať viacero artefaktov od novomešťanov, ktorí sa zúčastnili olympijských hier, či to bol napríklad Igor Zelenaj v tenise, pán Dušan Bartovič, ktorý bol ako futbalista v 68. pán Kňazovický. Tak momentálne sa blížia olympijské hry, takže myslím si, že je to veľmi trefne načasované. A podľa mňa je dobré hovoriť o svojich rodákoch, ktorí sú úspešní, alebo teda sú športovci. Takže myslím si, že momentálne je to ideálne načasované. Absolventom tunajšieho gymnázia boli profesor Vladimír Černuša, ktorý zastával ako prvý funkciu šéfa Slovenského olympijského výboru. Jedna časť olympijskej výstavy je venovaná i bývalému pedagógovi gymnázia Robertovi Ilievovi, ktorý sa na olympiádu vo farbách Bulharska kvalifikoval, avšak hlavne z politických dôvodov na ňu nevycestoval. Ale vzhľadom k tomu, že v 84. bolo z politických dôvodov embargo vlastne na olympijské hry, tak sa ich nezúčastnil. Takisto pán profesor Kiška tam má svoju časť tejto výstavky. To, čo ste k olympiáde, to bolo rozhodne sklamané a doteraz stále tvrdím, že to nemá nič spoločné šport s politikou. A netreba to spájať, treba to rozdeľovať a snažiť sa, akože, aby tie športovci mali pokoj, aby sa všude mohli pripravovať a sústrediť sa na tie najväčšie fórum olympijské hry. Trojnásobná medailistka a olympijská víťazka Zuzana Rehák-Štefečeková si zaspomínala na úspechy, ktoré dosiahla pod 5 kruhmi. Tak olympiáda 2008 bola pre mňa prvá a bola to vlastne splnený sen. Podarilo sa mi hneď úspieť získať striebornú medailu a to, že som vlastne dostala o 4 roky znova do Londýna, tak to bolo zase pre mňa taká satisfakcia, že tá robota sa oplatí a znova sa mi podarilo zopakovať úspech. Obrovská radosť, pretože som tam mala vlastne rodinu, najbližších kamarátov. Potom vlastne 2016 som sa znova podarilo sa mi kvalifikovať, ale narodil sa mi starší syn, takže vlastne rodina dostala prednosť. Vôbec nebanujem do dnešného dňa, pretože som si to užila o mnoho lepšie v 2021, aj keď bolo to Tokio 2020, kde sa mi podarilo získať zlato už ako dvojnásobnej mame. Takže pre mňa olympiáda splnený sen, každá jedna a hlavne je to o tom pre mňa o užití si tej atmosféry. Nadýchať sa čiastočne olympijské atmosféry budú môcť i žiaci z novomestských škôl, pre ktorých je výstava na gymnáziu určená. David Svitač, Televízia Pohoda.